Vlogisek! To neviem, či tam dám. Dobré ráno, rodina! Je asi že 6 hodín a ja vám prajem krásne dobré ráno. Práve sme s Vilkou vstali asi 20 minút dozadu. A ideme si užiť tento prenádherný deň, ktorý nás čaká. Dnes idem natočiť svoj prvý vlog! Ja idem teraz umyť riady a potom si spraviť raňajčky, zjesť ich a následne idem do školy. Môžeme ísť s úsmevom naprieč šťastiu a novému dňu. Wow! Akurát si robím práženičku, takže rovno začína nádherne. Keď máme jedlo. Ja som jak radi nervózna, keď sa nenajem. Som unavená, takže treba jesť. Určite ste sa všetci pýtali, že prečo točím vlog. Úplne jednoduchá odpoveď, lebo chcem. Lebo je strašne veľa vecí, ktoré vo svojom živote chcem robiť, mám potenciál robiť a môžem robiť. A myslím si, že toto je jedna z nich. A preto aj vás chcem v tom povzbudiť, že ak sú veci, ktoré chcete, tak je pravý čas to urobiť. Nie zajtra, nie o 2 týždne, teraz. A ja môžem a chcem ísť jesť, takže dobrú chuť. Práve idem z intraku, rodinka, a som si tak uvedomila, že aké veľmi fancy je to tam žiť. Nie, že by sme tam mali luxus alebo niečo, ale že si mladý a žiješ so všetkými svojimi kamarátmi a môžeš si v podstate robiť všetko, čo len chceš. A idem vám rovno natočiť feed check. Wait. OK. Dneska mám pršať. Mám pršať a som taká, že zabudla som si sveter. Mohla som sa po ňom vrátiť, lebo som bola ešte na intraku, ale nemám čas strácať čas. Som prišla do školy a mám že 5 minút na to, aby som sa rozohrala a idem mať hlavný. A je 1 000 000 hodín, meškam na anglinu, ale nevadí. No proste majú 6 obhajoby tu. A písala nám pančelka, že či nejdeme robiť hostesky. A máme dejiny. Takže? Jasné, že ideme. Máme urobiť takúto kávičku. Takúto maličku. Išli sme na obed, lebo už som normálne vypnutá. A viete, čo som si dala? Pozerám sa akurát na Lucku, ktorá má párené buchty, a Tamaru, ktorá má rezeň. Nevadí, v pohode. Brucho Lucka. Mariam si povie, že sú vynikajúce. Hej, super, gratulujem. Ale crazy, ideme na Harmoniu. Kamo, tieto schody part 2, už asi umieram. Masaker. Som strašne unavená a myslela som si, že mi pomôže obed. A vlastne vôbec mi to nepomohlo. Som unavená ešte viac. Ale je tu Sofia, ktorá vlastne ide na kávu. Takže v podstate kúpi aj nie. Takže milujem Sofiu, Sofia je najlepšia. Idem cvičiť. Sú skoro 2 hodiny a o hodinu znova začína zbor. Mám de toho, pravda? Môžeš. Ja tu cvičím, vážení priatelia, a Nelka ma chcela natáčať. Počkej. Ahoj! Mám po zbore. Pozdravujem všetkých inak zboristov, mojich kamarátov, ste najlepší. Bolo to úplne bangerovské, lebo sme to konečne so Sofiou trafili tie tóny. Mám asi 2,5 hodinky na to, aby som nacvičila a potom bežím na intrak. Je asi 5:30 večer a chcela som ísť pešo na intráčik, ale asi nepôjdem, lebo vonku je taká čerňava, že neviem, čo idem robiť. Ja nechcem ísť za matkou. Proste moja hlava sa potrebuje vypnúť a za ten krátky čas sa to nedá.
Takže tak. Ja keby prší, že v noci, tak je to banger, lebo ja mám strašne rada zvuk dažďa, keď spím. Asi si nechám otvorené okno. OK. Pozdravujem operných spevákov z našej školy, milujem vás. Dúfam, že ma tu zamknú a ja sa rozrevem. Minulý týždeň ma zamkli aj so Sofiou a s Nelou a musela nás odomknúť Karolínka. Ale fakt, že prší. Takže pešo asi nejdem. Ale inak je dnešný deň fakt super. Ono sa to stále stupňuje, teraz blesklo, to som nestihla natočiť, ale OK. Ale akože, ak bude takto, že v noci, tak budem pohodiť. Tu si užijem, ale teraz nie. Už som na intraku a viete ten sveter, čo som vám ráno hovorila, že som ho zabudla. Vonku, keďže pršalo a ja som bola lenivá si vybrať dáždik, tak ma upršalo a do toho mi bola zima. Takže idem strihať tento blok a potom idem do sprchy. No teraz je tam, že fakt, že na minúty a minúty. Fakt to. Som prišla zo sprchy a vidím to ešte tak, že niečo pokecam z Vivi, budem strihať video a to je tak všetko na dnes. Dobrá rodinka, ja už som osprchovaná, dostatočne unavená na to, aby som zahájila protestný spánok a hodnotím dnešný deň 9,2 z 10, pretože bol super a nedostala som žiadnu 5, takže kvalitka. Vivi, ty si ako hodnotíš dnešný deň? 8,5. Prečo? Tak nebolo to ani hrozné, nebolo to ani dobré, také fajn. Dobre, tak ja vám ďakujem krásne, že ste prežili so mnou dnešný nádherný, prenádherný deň a ideme spať. Tak dobrú noc.